Drahí priatelia, srdečne vás všetkých pozdravujem. Dovoľte, že dnes začnem citátom jedného človeka. Hamtivosť otravila našu dušu, naše vedomosti z nás urobili cynikov, naša chytrosť nás urobila neprístupnými a nezdvorilivými. Premýšľame priveľa a primálo prejavujeme naše city. Viac ako stroje potrebujeme ľudskosť. Viac ako chytrosť potrebujeme nežnosť a láskavosť. Bez týchto hodnôt bude život násilný a všetko bude stratené. Charlie Chaplin. Dnes v liturgii slova počujeme, ako Judáš pristupuje k veľkňazom a hovorí: čo mi dáte a ja vám ho vydám. Včera sme počuli, že Judáš preto išiel preč od Ježiša aj ostatných apoštolov, lebo vstúpil do ňoho Satan. Evanjelista Matúš ukazuje nám iný motív. Naznačuje nám ho aj evanjelista Ján. Tu jeden z jeho učeníkov, Judáš Iškariotský, ktorý ho mal zradiť, povedal: prečo nepredali tento olej za 300 denárov a nerozdali ich chudobným? Lenže to nepovedal preto, že mu šlo o chudobných, ale že bol zlodej. Mal mešec a nosil to, čo doň vkladali. Evanjelista Jan ukazuje nám na chamtivosť Judáša a z tej chamtivosti rozhodol sa zradiť Ježiša. Pozrime sa na sumu, ktorú veľkňazi ponúkli Judášovi. Aj to je pre nás veľmi dôležitý odkaz. Oni mu určili 30 strieborných a od tej chvíle hľadal príležitosť vydať ho. 30 strieborných to bolo 120 denárov, ktoré nádenník mohol získať za 4 mesiace práce. A takú informáciu dáva nám kniha Exodus v 21. kapitole. Ak by k pokole otroka alebo služku, tak sa jeho pánovi zaplatí 30 strieborných šeklov a byk sa ukameňuje. Tu vidíme, že 30 strieborných, ktoré dostal Judáš, bolo hodnotou za život otroka. A čo hovorí o tejto sume prorok Zachariáš? Povedal som im: ak uznáte za dobre, dajte mi moju mzdu, ak nie, nechajte. Odvážili mi teda mzdu 30 strieborných. Pán mi povedal: choď ju tvorcovi tú nádhernú mzdu, na akú ma ocenili. Vzal som teda 30 strieborných a hodil som ich v pánovom dome tvorcovi. Potom som zlomil svoju druhú palicu, puto. Tým som zrušil bratstvo medzi Judom a Izraelom. Príklad Judáša ukazuje nám, čo dokáže chamtivosť urobiť v srdci človeka. Judáš bol schopný pre 30 strieborných zradiť Ježiša. Príbeh Judáša nech bude pre nás povzbudením k vernosti Ježišovi, aby sme ho nikdy nezradili žiadnym hriechom, aby sme neodchádzali do tmy hriechu, ale aby sme zotrvávali vo svetle posvedzujúcej milosti. Uvedomujeme si však, že sme slabí a že niekedy sa podobáme na deti, ktoré sľubujú, že nebudú robiť zlé, a o chvíľu zás niečo navývadzajú. Prosme vtedy Ježiša, aby nás uchránil od pocitu beznádeje, že sa nepolepším, že cesta obrátenia a svetosti je pre mňa zavretá. Nech nás povzbudzuje podobenstvo o marnotratnom synovi, ktorého otec vydá s veľkou láskou. V prvý deň sviatkov nekvasených chlebov prišli k Ježišovi učeníci a pýtali sa ho: kde ti máme pripraviť veľkonočnú večeru? On povedal: choďte do mesta k istému človekovi a povedzte mu: učiteľ odkazuje, môj čas je blízko, u teba budem jesť so svojimi učeníkmi veľkonočného baránka. Učeníci urobili, ako im Ježiš rozkázal, a pripravili veľkonočného baránka. Tieto slova nech pre nás sú povzbudením k zamysleniu nad otázkou: ako som ja prežil ten čas postného obdobia? Vnímal som tento čas ako tú najlepšiu i najkrajšiu príležitosť k obráteniu, k premene života? Či robil som všetko, čo je v mojich silách,
aby som sa dobre pripravil na veľkonočné sviatky? Tieto otázky kladiem predovšetkým sebe, ale aj vás povzbudzujem k tomu. Už zajtra vstúpime do Svätého Trojdňa. Nech ten čas bude pre každého z nás časom milostivým, aby sme ďakovali Bohu za veľké veci, ktoré urobil Boh pre našu spásu. Nech vás žehná všemovúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Prajem vám požehnaný a krásny čas a pozývam vás aj zajtra.